Vo verši rád sa hovorí, Boh je ten, kto zdvihol nebesia bez stĺpov, ktoré by ich niesli, ktoré by ste videli. Čo vyvrátilo špatné zmýšľanie Arabov ohľadom oblohy. Korán obsahuje mnoho informácií ohľadne vecí, ktoré nikto nemohol vedieť 1400 rokov dozadu. Od vzniku vesmíru po stvorenie človeka, od štruktúry atmosféry po chod celej planéty Zem. Najnovšie vedecké objavy nám ukázali, ako zázračná je táto informácia. Vytváranie vesmíru. Na začiatku 20. storočia bolo presvedčenie na celom svete, že vesmír je nekonečný. Podľa tohto názoru vesmír nemá začiatok ani koniec. Tento názor prevládal medzi vedcami mnoho rokov. Až dokiaľ neprišla nová teória. Teória veľkého tresku. Dôkazy potvrdili, že výbuch nastal z ničoho, z jedného jediného bodu, pred 50 miliardami rokov. Celý vesmír vrátane hmoty a času vznikol z veľkého tresku, pred miliardami rokov. Väčšina vedcov podporuje teóriu veľkého tresku. Bolo potvrdené, že vesmír má začiatok. Vznikol z ničoho a z veľkého výbuchu. Tieto fakty, ktoré boli objavené dlhým výskumom v oblasti fyziky, boli taktiež zaznamenané v Koráne už pred 1400 rokmi v súre Bakara, verš 217. Zväčšovanie vesmíru. Vedci objasnili modernou technikou, výpočtami a pozorovaním mnoho nových skutočností. Jednou z týchto skutočností je, že sa vesmír neustále rozťahuje. Táto myšlienka sa objavila prvýkrát v 20. storočí. Ruský fyzik Alexander Friedman a belgický astronóm Georges Lemaitre matematicky vypočítali, že vesmír je stále v pohybe a neustále sa zväčšuje. Táto myšlienka bola potvrdená v roku 1929. Keď pozoroval Edward Hubble oblohu so svojím teleskopom, prišiel na prekvapujúci fakt, že hviezdy a galaxie sa od seba konštantne vzdialujú. Toto bol najväčší objav v histórii astronómie. Tento balón demonstruje náš vesmír a body na balóne predstavujú hviezdy a galaxie. Čím viac sa balón nafúkuje, tým ďalej sú od seba body. Podobne sa to deje aj vo vesmíre. Pred 1400 rokmi nebola veda ani technológia, ktorá by mohla niečo takéto dokázať. Ani nikto nemal o tom poznatky. Avšak bolo to jasne napísané v Koráne, že vesmír sa rozťahuje. V Koráne sa hovorí: Nebo sme vybudovali silou, mocnou veľkou, a rozširujeme ho.